Čaute, čaute, moje meno je Ladislav Miko a počúvate práve podcast o Košiciach zo štúdia Nahraj si podcast.sk a spolu so mnou tu dnes sedí William Knap a pani Anna Súkeníková, kandidátka na starostku Juhu. Dobrý deň. Dobrý deň, pre, Dobrý deň. Ja si tu pozývam takých zaujímavých Košičanov a ja som osobne toto vyhodnotil akože zaujímavá vec, pretože na juhu sme všetci, ja, som, ja na juhu, a na juhu sme všetci zvyknutí, že tam je iba jeden starosta, tam už som ani ja osobne neočakával, že sa dožijem nejakého iného starostu a teraz zrazu prišla taká situácia, že odrazu sú tam iní kandidáti. Áno, je to tak. Práve pred rokom sme rozmýšľali, čo by mohol priniesť ako nový impuls pre mestskú časť Košice-Juh. Pôvodne sa nás išlo v našom zoskupení Košický Juženia 2022-10 spolukandidátov, z toho sa postupne vykrištalizovalo jadro piatich kandidátov ako našej skupiny, kde sme sa zhodli, že najlepšou kandidátkou z nás všetkých pre tieto komunálne voľby 2022 bude Anka Súkeníková ako nová kandidátka pre starostku mestskej časti Košice-Juh ako aj prvá žena, ktorá by sa mohla stať starostkou Juhu. Prečo ste sa nerozhodli vy kandidovať napríklad na starostu? Ste teraz aktuálne mestským poslancom a aj teraz ste prebral slovo prvé vy. Tak... Prečo som sa ja rozhodol? Je to aj z profesionálnych dôvodov, pretože mám samozrejme záväzky svoje pracovné voči lekárskej fakulte, kde pôsobím už 12 rokov, aj voči svojim pacientom to znamená, moja vyťaženosť je na 200 ale komunálnej politike sa venujem už viac ako 10 rokov a bolo to kolektívne rozhodnutie, kde sme sa shodli na tom, že tá nová krv prinesie aj novú zmenu práve pre juh. S každým kandidátom sa snažím začať teda rozhovor takým spôsobom, že ako si pamätá na košice zo svojho detstva ak by som teda mohol poprosiť dámu prvú, ako si pamätáte, pani Sukeníková, na svoje detstvo v Košiciach? Tak som rodina Košičanka, Južanka. Celý život bývam na jednom mieste, na jednom mieste v Košiciach na juhu. A svoje detstvo si pamätám veľmi krásne. Ešte také bez aut, električková tráť, južná trieda, pravidelne maratón každý rok. Mm, Bulharské záhrady, za malou stanicou, prechádzky s obsami, ku hornádu. Takže to detstvo bolo krásne. A potom, keď už som dospievala, tak som chodila do školy na Požiarnicku, to je tiež na juhu, a ako stredoškoláčka na gymnázium Šrobárova. Tiež krásne spomienky, študentské časy po škole do mesta. Tak vyrastala som v tých košiach. Kam do mesta po škole? do miestných podnikov, <há> <há> na ktorý si pamätáte najviac. <há> alebo do mestského parku, dosť často sme chodili. A ktorý podnik, napríklad si pamätáte najviac? Uch, také bolo známe Dagama, uh -huh. neviem, starí košičania poznajú, alebo Rio. Máte tu vo svojom volebnom proge, ja z tohto budem čítať, lebo toto som dostal do ruky teraz, A kúpalisko Triton. Aj tam ste sa chodili kúpavať? Áno, pravidelne, pravidelne sme sa chodili kúpať, hlavne cez letné prázdniny s kamarátmi, so susedmi, šmikalky, tobogány. A teraz to nie je? Teraz to bohužiaľ nie je. Veľmi nás to mrzí, nás južanov, že toto kúpalisko takto dopadlo a schátralo. Do roku 2017 nefunguje a ja si myslím, že by sa mohlo rozvíjať a mohli by sme mať z neho krásne športové centrum. Pán Knap, vy si ako pamätáte na svoje detstvo? No, veľmi pekne, pretože na juhu som trávil všetky voľné chvíle aj od základnej školy. To bola základná škola staničná, ktorú absolvovali aj moje deti. 28 rokov pracujem na juhu, kde sa starám o zdravie južanov a pripomína mi to stále tú krásnu alej, ktorú máme, tých čerešní sakúry po celej južnej triede a plus tak, ako sme sa kamaráti stretávali vonku, či sme hrali hokejbal medzi garážami alebo chodili na športoviska alebo sa kúpať na Triton, hej, takže to sú také veľmi pekné spomienky. Ako druhý bod v programe máte, že riešenie nelegálnych osad. Prečo to nikto z kompetentných nerieši, keď riešia, riešenia existujú, tu máte napísané. No. Ktoré, moja... ktoré sú neleg... ja, ja, ja sa Aha. priznám, že ja to nejako neregistrujem na Turgeňovej ulici, tie nelegálne osady, ale môžete mi nejako povedať, že kde to je. To Oni... je moja srdcovečka, nelegálne osady, lebo bohužiaľ, alebo, alebo ako to mám povedať, ja bývam pri nelegálnej osade, rovno pri mojom dome cez stráť je nelegálna osada za malou stanicou. Na juhu nelegálne osady máme štyri, jedna je za malou stanicou, jedna je pri bytunku, jedna pri Peme. A štvrtá nelegálna osada je Červený Rák. Mám ich aj spočítané. Koľko obyvateľov majú? 2022 bolo spočítanie obyvateľov nelegálnych. Ko, koľko tam je tak obyvateľov? Tak napríklad Červený Rák má iba 13 obyvateľov, ale taká, taká nelegálna osada za malou stanicou má 196 obyvateľov z toho 121 detí, 75 dospelých nemajú trvalý pobyt na juhu. Je mm -hmm. tam aj no, dosť vysoká kriminalita. Ak by sme to porovnali s takým mašličkou napríklad, tak... No keď urobíme súčet, tak my sa vlastne už blížime ku mašličku, dokonca ho prevyšujeme a preto aj s pani Súkeníkou spolu riešime tento problém a niekoľkokrát sme ho predkladali na mestskom zastupiteľstve, na miestnom zastupiteľstve aj generálnemu riaditeľstvu železníc tejto problematike sa spoločne venujeme viac ako dva roky, kde sme žiadali kompetentných o to, aby sa postavili problému tvárov a nie chrbtom. Čo nám vadí a čo rieši aj celá skupina, všetci piati, že doteraz sa všetci kompetentní až z Bratislavy chodili v týchto lokalitách len odfotiť a problém sa neriešil dlhé roky. Lebo on netrvá ani rok, ani dva, ale už je to viac ako 6 rokov. My 4 roky poukazujeme spoločne na tento problém, aby aj splnomocnenie z vlády riešil tento problém v súčinnosti s ministerstvom a samozprávou. Len doteraz sa bohužiaľ neurobilo nič, len jedno šítanie. Je to len prehadzovanie kompetencií z miestneho úradu na mestský úrad a takisto na železnice a tak si nás pínkajú. A aké je to riešenie? teda? Uh, Akým riešením prichádzate vy? Riešenie, ktoré ponúkame my a čo sme aj začali, je vzorové projekty v obciach Raslavice a Spisky Hrhov a zároveň spojenie sa s riešením to starostov meskej časti Lúnika 9 s pánom magistrom Šáňom, ktorý takisto prejavil záujem, aby sa občania, ktorí kedysi bývali v týchto blokoch, ktoré sa zbúrali na Hrebendovej ulici a na ostatných, aby začala znovu výstavba takéhoto nájomného bývania s podmienkou, že budú e, občania z nelegálnych osad zamestnaní v miestnom podniku služieb, aby si odrobili toto bývanie a postupne splácali stavebný materiál. A tak prinútiť ich zase nemôžeme, aby boli zamestnaní? Nie, ale už tieto dva projekty sa podarili práve s Piskom Hrohové aj v Raslaviciach. Mali ochotu byť zamestnaní, aby to nebolo zadarmo. A mali ochotu splácať stavebný materiál. Tým pádom obydlie, ktoré si postavia, už e, nepoškodzujú, ale si ho vážia. Mm -hmm. Napríklad ja bývam pri tej nelegálnej osade a poznám občanov, ktorí majú záujem pracovať, ale nemajú tú pracovnú príležitosť. A práve preto by som im chcela dať aj tie pracovné príležitosti, napríklad takisto... A kde by ste ich zamestnali? Na miestnom úrade. Na miestnom vytvo rý. Vytvoriť sociálny podnik, ako bolo v minulosti dať im prácu. Malopráce je na juhu, malopráce je v meste, čo treba opraviť. A ja si myslím, že sú to ľudia, ktorí majú záujem pracovať, uh -huh. majú záujem niečo robiť, majú tie zručnosti. Aby mali možnosť mať rekvalifikačné kurzy na tie profesie, ktoré sú potrebné. A tak, ako aj kolegyňa moja spomínala, využiť ich v miestnom podniku služieb letná, zimná údržba a tak ďalej, aby ten juh bol konečne krajší a čistejší a ľudia by sa tu cítili bezpečne. Máme všetky prostriedky na to, aby to bolo zrealizované. Len dostať ten hlas od ľudí a dostať sa na tie miesta, aby sme mohli pracovať a rozvíjať mestskú časť juh. Lebo toto je konkrétny návrh. Keď to vyšlo s pískom Hrhove, keď to vyšlo v Raslaviciach, tak ja si myslím, že aj v druhom najväčšom meste na Slovensku by to mohlo vysť. Ostatné 4 roky ste, napríklad vy, pán Knap, boli aj miestnym poslancom na juhu. Áno aj mestským poslancom a za tie 4 roky sa to nepodarilo z akého dôvodu presadiť. No z toho dôvodu, že síce nás všade vypočuli, ale riešenia konkrétne neprišli. Viete, keď presadzujete na meskej úrovni aj spolu s občanmi, musíte mať podstatne väčšiu podporu aj zo strany vedenia mesta, aby sa tieto projekty dali zrealizovať. Hej, ako sám nezmôžete nič, preto kandidujeme spolu ako piati, kde chceme už tlmočiť tie hlasy južanov, ale aj hlasy tých, ktorí bývajú v nelegálnych osadách. Oni nie sú s tým spokojní. To je prvýkrát, čo som aj počul, že chceme pracovať, naše deti chodia do školy, do škôlky, jedna komunita sa osamostatnila, 50 od nich, majú tam vykopané studne, žijú v čistom prostredí, ale nie sú to obydlia, sú to prístrežky to ako máte v Argentíne alebo v Brazílii slámy. Hej. Bohužiaľ prosím. v nebezpečnom pásme, lebo to nie je pásmo na bývanie. Z toho dôvodu, že z jednej strany je hornat, z druhej strany je koľanicové priecestie. Malé deti chodia cez tie koľajnice. Železnice nepostavili bezpečnostnú bariéru. To je ďalší bod úrazu, kedy sa môže stať nejaká tragédia. Nejaké nešťastie. Deti sa hrajú na kolejniciach. Na koľajniciach. Áno, na koľajniciach. Máme o tom aj videa, fotografie, kde presne čo Anka Do robila, žiaľ. kde sme aj pozvali kompetentných. Bola aj tam reportáž z niekoľkých televízií a médií, že poukazujeme, je potrebná bezpečnostná bariéra, aby nedošlo ku tragédii, že zabije medzinárodný rýchlik dieťa, ktoré sedí na koľajniciach. Uh -huh. A to nie je jeden prípad, to máte celé leto. A železnice nám dali podmienky, ale také podmienky, že sú nesplniteľné. To chcela zaplatiť záložné právo, postaviť tú bezpečnostnú bariéru na náklady občanov. A... V strede cesty. V strede cesty. A keď budete starostkou, tak na náklady koho sa tu bude stavať tá bezpečnostná bariéra? To budeme riešiť v danom momente, aké budú vymoženosti a kompetencie mm -hmm. miestneho úradu. My nechceme porušiť stavebný zákon, ale určite chceme rokovať e, s novým vedením mesta Košice aj s generálnym riaditeľstvom železníc, aby sa našlo toto riešenie, lebo tento prechod je mimoriadne nebezpečný. Ako ďalší bod, ja čítam, že zvýšená bezpečnosť na juhu. Ja, ja viem, že som hovoril, že to nebude veľmi politické, ale ja ako južan, tak mňa to zaujíma. A tu okay. je, že zvýšená bezpečnosť na juhu. Na juhu momentálne máme iba jednu hliadku a dosť je zvýšená aj kriminalita na Juhu. To je zaujímavé. Ja som napríklad netušil, že tam je iba jedna hliadka, ale akože mestskej policie alebo štátnej? štátnej Štátnej policie, južanskej policie je bohužiaľ iba jedna hliadka. Na Oni šer... sa striedajú v službách. Áno, a pokiaľ tá hliadka odíde. sú tam štyria policajti na celý juh. E, no za 24 J hodín potom samozrejme musia mať voľno a potom prichádzajú ďalší. Čiže viaha... Južanská policia, sú tam stanica jedna juh. hliadka. Áno, stanica, stanica juh. Stanica Máme juh. ešte juh. aj mestských policajtov a potom aj ostatných policajtov, ale čo nás konkrétne strážia sú južanskí policajti. A to je zaujímavé, lebo práve mestská časť juh patrí medzi tie nie veľmi maličké mestské časti. Tu bola väčšia policajná stanica, ale keď sa zriadovala, zriadovala policajná stanica nad jazerom, tak polovica zamestnancov odišlo nad jazero a malo sa to postupne doplniť. Podľa mojich informácií sa to prakticky nestalo a hliadka, keď ide niekde na zásah, tak vlastne, keď zavolajú ďalší občania mestskú policiu, musia čakať, kým sa tá prvá hliadka presunie na ďalšie miesto činu. Áno, a takisto máme aj 9 až 10 obchodných centier na juhu, futbalovú arenu, stila arenu, takže tá hliadka nestíha. Tak z, miestnej, z miestneho úradu by sme žiadali navýšenie počtu hliadok uh -huh. na ministerstve a takisto aj mestskú policiu, aby viacej vykonávala peších pochôdzok, hlavne na sídlisku železníky, kde je momentálne zvýšená kriminalita. Bohužiaľ, minulý mesiac sa tam stal aj prepad mladej dievčiny 16-ročnej. Áno, písali sme o tom aj áno. na dnes. Toto všetko si ale vyžaduje dosť veľké finančné prostriedky, lebo predsa len asi nie aj riešiť bezpečnosť, aj stavať nejaké bezpečnostné bariéry a všetky tieto veci. Plánujete riešiť napríklad aj zmenu financovania mestských častí, konkrétne teda Košice Juh? No určite áno, ale musíme otvoriť štátu mesta, čo sa neudialo ani v tomto volebnom období a prezjať systéma, ako má hlavné mesto Bratislava, kde je podiel podielových daní v podstatne inom pomere, ako v Košiciach, kde sa to dielí oveľa priaznivejšie pre mestské časti, a samotné mesto alebo hlavné mesto. Tento model, keby fungoval aj v Košiciach, tak mestské časti by získali väčšie moci, väčší objem peňazí a vedeli by ich rovnomerne rozložiť do tých lokalít mestskej časti, kde je to potrebné. Napríklad aj na posilnenie hliadok na sídlisku železníky, kde keď sme strávili skoro mesiac pri zbieraní podpisov na železníkoch, tak samotní obyvatelia sa vyjadrili, že v podvečerných hodinách sa už boja vychádzať vonku. Kvôli hm. zvýšenej kriminalite. A myslím, že to už je vážna vec. Kto tam tú kriminalitu vykonáva? Upozornili sme na to aj pána starostu, aj primátora mesta Košíc. Kto vykonáva? No práve, keď prechádzajú z nelegálnych osád z jarmočnej smerom na Luník, tak to je vlastne tranzit cez železníky. Od obchodných centier idúce cez železníky smerom na jarmočnú a späť a oni robia nejakú nelegálnu činnosť. Títo ľudia. No tak... Ee, Napadajú občanov. Občania sa ne necítia. Všetci, ale hlavne tí Aha. mladiství. Mladiství. Áno, mladiství. áno, Bohužiaľ. Vy ste, pani Sukeníková, taký politicky nepopísaný papier. Teraz je to asi vaša ano. teda prvá kandidatúra. Doteraz ste neboli ani poslankyňou, ani v meste, ani na juhu. Nie, Prečo som? práve teraz ste sa rozhodli, že vy chcete byť teda starostkou? Všetko má svoj čas a myslím si, že momentálne dozrela aj čas na to, aby ja som sa stala starostkou. Že z toho dôvodu. A Ako? Ja venujem, sa, venujem sa tej komunálnej politike 4 roky. Žijem v Košiciach 36 rokov. Žijem na juhu. Pohybujem sa v spoločnosti. Myslím si, že mám okolo seba aj perfektných ľudí, s ktorými by som to zvládla a verím, že spolu máme na to zlepšiť ten juh. Uh -huh. Priniesť tú zmenu k lepšiemu. My to dokážeme spolu. My to dokážeme. Áno. Tak... Ja, som, ja som vás tam inak na železníkoch stretol. Uh, neviem, či si ma pamätáte, ja som tam išiel s rodinou, akurát tam bola taká predajňa, ano. čo to boli potraviny nejaké. Uh, tam ešte, ešte... no dobre, ešte toto necháme tak, možno aj neskôr. Uh, mňa zaujalo takisto aj riešenie parkovacej politiky na juhu. Áno. Že e... Viac parkovacích miest ale nie na úkor zelene. To sa e... ako dá vyriešiť. Presne tak. Určite nechceme likvidovať zeleň, ale skôr ju skrášľovať, aby ľudia mali krajšie prostredie v okolí, ale tá parkovacia politika sa dá vyriešiť jednoducho. A je to rozšírením parkovacích zón. Keď si všimnete, aj na sídlisku železníkov parkuje veľmi veľa firemných aut, dodávok, ktoré tam nemajú čo hľadať. Pretože človek je tam a trvalý pobyt tak očakáva, že zaparkuje e, pred svojim či vchodom alebo na tej ulici, kde býva. A e, keďže sa to osvedčilo v desiatich zónach, z ktorých niekoľko máme e, aj na juhu, večer, keď e, prichádzam domov e, na južnej triede, tak už po tej 19. hodine stále nájdete parkovacie miesto, lebo ľudia, ktorí navštevia mesto alebo sú na návšteve v okolí, už odchádzajú domov. Tým pádom sú vyhradené parkovacie miesta pre rezidentov a tým, že každý, kto býva či na železníkoch alebo v mestskej časti juh, a kde nie je rezidentská zóna, bude mať možnosť si zakúpiť za nejakú symbolickú sumu, tak ako je doteraz, parkovaciu kartu a bude môcť zaparkovať v mieste bydliska. A rozšírenie rezidentských zón je práve tým riešením, lebo e, viete, keď majú dvaja zaparkované svoje auta v rodine plus dve služobné auta, sú to štyri parkovacie miesta pritom stačí tie služobné auta nechať práci a svojim autom keď tak sa presnúť, alebo jedným sa ráno rozviesť. A kto to bude kontrolovať? E, predtým e, to kontrolovala spoločnosť EI, teraz e, parkovanie prešlo komplet na mesto Košice. E, existuje spôsob, e, ktorý sa len prevezme tak, ako je to v platených teraz zónach a rezidentských zónach. A, m, existujú monitorovacie auta, ktoré presne vedia zachytiť, e, ktoré auto tam má parkovaciu kartu alebo ju nemá tá ešpecetka a tým pádom sa to očistí od nerezidentov, ktorí môžu využiť aj iné možnosti. Napríklad teraz, to hromadnú dopravu. Teraz prichádzajú také tie asi naozaj že veľké, veľké, najväčšie komunálne voľby, aké tu doteraz boli. A množstvo ľudí, ktorí napríklad kandidujú na post starostu, ako vy, pani Sukeníková, tak napríklad kandiduje aj na poslanca mesta, aj na poslanca kraja, aj na miestneho poslanca, aj na, primátora, aj na, aj na župana, aj na všetko čo, čo prišlo, aj no tak dám si všetky polička, čo chcete pivo alebo vodku, áno. Čiže, toto ma zaujíma, že na aké pozície kandidujete vy, začneme teda od dámy. Ja kandidujem ako starostka miestnej časti, takisto ako miestna poslankyňa a mestská poslankyňa do kraja som si nedala. No ja si myslím, že pokiaľ by tá starostka vyšla, bolo by fajn, bolo by to perfektné. Opýtam sa vás tu istú otázku, ktorú som sa už pýtal vášho predchodcu ano. v prvej časti. Ak by ste si mali vybrať jednu funkciu, do no všetkých vás zvolia, ale vy si môžete vybrať iba jednu z tých troch funkcií, hej? Určite juh je moja srdcovka, tak z toho dôvodu by som bola rada starostkou na juhu. A keby ste boli zároveň aj napríklad poslankyňou v meste, dáte bola... sa mandátu alebo budete bojovať za juh ako poslankyňa? To by bolo perfektné, keby som bola aj poslankyňou, aj starostkou. Ako myslíte, že sú Súbežne, alebo... sú Súbežne, sú jasné, jasné, budem bojovať za juh. -huh. Vy, pán no. Klap? Ja mám momentálne aj mám tú kandidatúru do všetkých inštitúcií, ktoré ste menovali a vysvetlím aj prečo. Na juh kandidujem, pretože som južan celý život tu žijem a Starám sa o južanov z pohľadu ich zdravia a keď sú nejaké problémy, veľmi často sa práve obracajú na mňa s riešením, kde ak nájdeme to riešenie, riešime ju na miestnej alebo na meskej úrovni. Nie som človek, ani všetci ľudia v našom týme, ani Anka, že by sme problém odkladali niekde do šuflíka, ale riešime ho, ak je to možné, v čo najkračom termíne s konkrétnym riešením pre občana. Na mesto Košice z toho dôvodu zistil som ty pri kandidatúre na mestského poslanca a chcete niečo riešiť pre mestskú časť, vy potrebujete mať súčinnosť mesta. A len na meste sa dozviete informácie, akým spôsobom je možné pomáhať mestskej časti. Lebo ak som bol len južanským poslancom, nie vždy sa naše hlasy dostali až na magistrát a keď sa dostali, ostali v šuflíkoch. Tým pádom z vlastnej skúsenosti viem posúdiť, že e, južanské projekty alebo e, zámery, ktoré tu boli, e, je možné aj z pohľadu financovania v súčasnom stave, ako je nastavený. Je to maximálna nadväznosť na mesto Košice. A, a z pohľadu kraja, e, kraj takisto robí projekty, e, cez, pri, ktorých sa môže obec alebo mestská časť prihlásiť a využiť aj viac zdrojové financovanie e, projektov aj menšieho typu pre mestskú časť. To znamená, ak človek pôjde a kandiduje, musí vedieť prečo. Ak mu občania dajú dôveru, tak e, po štyroch rokoch ja nemám problém si urobiť odpočet e, medzi občanmi, čo sa podarilo naplniť, ale aké boli naše možnosti e, získania či e, projektov, alebo riešení problémov pre južanov. A keď to sklubíme v týchto troch pozíciách, tak najväčší prínos je, keď viete tých ľudí už priamo osloviť, lebo sa s nimi priamo aj poznáte. Viete dať návrh do komisí, viete dať návrhy na zastupiteľstve a predkladať. To len, keď kandidujete solo v meskej časti, nie je možné dosiahnuť sám nikdy. Ak by som si mal vybrať, kde kandidovať, tak jednoznačne len na juhu. Nie som viazaný na to, mám svoju prácu a profesiu, aby som musel byť všade. Občania rozhodnú, koho chcú mať z nás piatich a občania rozhodnú, kto je pre nich ten najperspektívnejší kandidát aj na starostu juhu. Ja verím, že to bude práve Anka Sukeníková ako najlepšia voľba. A keď si teda budete musieť vybrať napríklad, takisto tá istá otázka, keby ste si mali vybrať medzi všetkými tými funkciami, do ktorých kandidujete, ale môžete vyhrať iba jednu. Čo by to bolo? Jednoznačne južanský poslanec. Som južan, lokal patriot, takže e, tak. nemáme čo stratiť. Ostatné je o tom, ako priniesť viac pre juh. Ej, mm -hmm. Čo nás trápi. E, na juhu sami nevyriešime tritón, lebo bohužiaľ mestská časa sa zbavila tritónu a posunula ho mesto Košice kým ho prevádzkovala mestská časť juh, Triton fungoval. Keď ho dostalo do prevádzky mesto Košice, ohlasovalo rekonštrukciu v roku 19, v roku 20, v roku 21, roku 22. My sme boli pri tom spolu, keď nám to hovorili, že prvá rekonštrukcia bude stáť 300 tisíc, potom 2 milióny, potom 4 a nakoniec 8. 000. Tejto matematike nie veľmi rozumiem, keďže skoro po každom 3,4 roku to naráslo o 2 milióny. Je tam 6, 65 vlastníkov parciál pozemkov. Mali mm -hmm. by sme záujem ich zameniť. Vás sa to, túto otázku teraz pýtam, neviem pani Sukeníková, ale pana Kanápa sa opýtam. Ja sa zvyknem pýtať na poradách kolegyň, že na čo zo svojej práce napríklad z posledného týždňa sú najviac hrdé. A vás by som sa opýtal, že za tie posledné 4 roky, kedy ste boli teda poslancom na juhu, aj poslancom v meste, čo ste také presadili vy, na čo ste najviac hrdí, čo poviete rodine, že toto som spravil ja? Tak v prvom rade, keď beriem 4 roky a môže to byť aj trošku ďalej, keď to posuniem. Jedna vec. Jedna vec. Ja, ale... vec. Taká, že na čo si spomeniete a poviete si, že toto, je, toto som spravil ja. A na toto som najviac hrdý. Alebo toto som navrhoval ja, presadzoval ja. A, tak aby to vyznelo aj pozitívne, je to to, že za Jarmočnou, za Malou stanicou sme dokázali spoločne aj petíciou presadiť pre Južanov, aby návrh toho charitného domu, ktorý sa mal vybudovať, bol prenesený do inej časti, meskej časti Košice Juh. Lebo zozbierali sme vtedy spoločne 6800 podpisov, za, za, to, aby charitný dom na juhu vznikol, ale nie 15 metrov od železničnej trate, čo aj regionálny úrad verejného zdravotníctva nedoporučil v takej blízkosti stavať charitný dom pre ľudí bez domova. Mestská čas ponúkla tri pozemky náhrade na výstavbu, ktoré by boli vhodné. Bohužiaľ, mesto Košice nesúhlasilo a dodnes nebol žiadny charitný dom postavený. To znamená, tento projekt je výborný, ale bol na zlej lokalite navrhnutý, čo ukázal aj čas, že dokonca tam nevznikol uh, ani útolok pre psi a mačky, lebo takisto Či budovaný... ten projekt sa zrealizoval alebo nezrealizoval? Nezrealizoval, nezrealizoval. čo mi je lúto, ale uh, keď by sa bol zrealizoval, bolo by to hneď vedľa dvoch nelegálnych osad. To znamená, aby sme skoncentrovali ľudí bez domova a dve nelegálne osady na jednom mieste ja si myslím, pre celú lokalitu by to nebolo šťastí. Ja si myslím, to si aj ľudia vážili na juhu, že nekoncentrujme do tejto lokality aj nelegálne osady, aj ľudí bezdomová. Dajme to na bezpečnejšie miesto, ktoré je lepšie kontrolované. Ešte taká posledná otázka na vás oboch, môžete odpovedať, kto sa rozhodnete. Sú podľa vás južania pripravení na zmenu, keď tak dlho tam žiadnej zmene nedochádzalo? a teraz práve, prečo by to malo byť práve dnes, akože iba preto, že už sa pán Hlinka rozhodol nekandidovať, alebo prečo? Dva mesiace sme boli na ulici a na ulici sme sa stretávali s občanmi, zbierali sme podpisy a občania chodili vyslovene za nami, že áno, chceme vás podporiť, máme záujem o zmenu, sledujeme vás na facebookovej stránke Košický Južania, páči sa nám vaša činnosť, tak áno, majú záujem, sú pripravení, na zmenu. A prečo podľa no. vás doteraz k tej zmene nedošlo ani jedno volebné obdobie? Ja si myslím, že nikdy nebol postavený nejaký silný kandidát s dobrým volebným programom. My sme piati ja ako kandidátka na starostku. Tak. Máte tu celý tým, jeho ja vymenujeme je tu teda pán Dušan Kulan, ano? A William William Knap, Anna Súkeniková, pán Adam Očkaják a Jana Léviová. Áno. Môžete mi niečo o nich povedať, napríklad, kto je pán Dušan Kulan. Tušan Kulán z Ludmanskej, náš dobrý priateľ, s ním sme prakticky riešili posledné dva roky aj s Ankou Sukenikou, aj s ostatnými to nešťastné parkovisko na Ludmanskej, kde bagre vytrhali z malého parčíka stromy, kríky, keď niekto odkúpil pozemky tesne pri bloku na Ludmanskej. Bol to obrovský škandál na juhu, ako mohli získať stavebné povolenie, ako vôbec sa dostali ku pozemkom. My už vieme, kto za tým je, ale bohužiaľ povolenia sú platné, nič sa nedalo urobiť. Napriek tomu na tomto parkovisku nikto neparkuje. Pán Dušan Kulan v tej dobe jediný sa postavil e, voči samozpráve a voči mestu, aby tento problém riešilo. Nakoniec sa za ňoho postavilo 1500 ľudí na juhu. Čiže je to aktivista? Je to aktivista, ale človek s dobrým srdcom, ktorý Cíti krivdu aj teraz, pretože po voľbách nám bolo slúbené, že dôjde ku zámene pozemkov a z tohto parkoviska, kde neparkuje ani jedno auto, ľudia sa nám boja zaparkovať, už má tretieho majiteľa to parkovisko, len sa predáva, ale nikto tam neparkuje. Hej, to znamená, chceme vrátiť zámenou pozemkov a z reku... Rekultiv... Prečo tam neparkujú? No raz tam auto zaparkovalo, len úplnou náhodou, neviem z ktorého poschodia, zletela fľaša. Hej, to znamená, nie je to bezpečné, e, ako sa stalo, čo sa stalo. Vy, vy si tam, tam obrovský plagát, kto si tam kúpi e, parkovacie miesto 80 cm od okna, kde býva občana, má, uh -huh. e, akurát, e, ja neviem, detskú izbu, nemôže ani otvoriť, pretože e, výfukové plyny idú smerom nahor. Proste jedno veľké nešťastie a ja sám si povedal, že keď pôjdem do komunálnej politiky, e, chcem rieši to, čo slúbil aj on svojim ľuďom v okolí, urobiť jednoduchú zámenu pozemkov a občania sú ochotní z vlastných peňazí urobiť z toho nový parčík. Lebo my sme len doteraz počúvali, že nie je to možné. Mesto Košice zamieňa niekoľko desiatok pozemkov ročne, aj tu už sa tá zámena mohla urobiť a aj sme ponúkli voľný pozemok pri hoteli Centrum, lenže to všetci zamietli, čo nám je veľmi ľúto. Riešime to spolu aj s Ankou, aj s Adamou, aj s Jankou Leviou. Ale pri tejto probléme je e, líder problematiky určite Dušangu. Potom je tu pán Adam Očkaják. O ňom by ste nám čo prezradili. Adam je takisto náš kamarát aj spoluputník v tomto projekte Košický úžania 2022. Takisto má záujem o zlepšenie našej mestskej časti. Býva na, mm, skoro pri centre na Davida Feju. <laughs> na Davida Feju. A takisto má problém napríklad s marginalizovanými skupinami, s ľuďmi, ktorí sa stretávajú v jeho okolí, sú podgúražení alkoholom. A takisto by chcel riešiť aj parkovanie, aj bezpečnosť na juhu. Zlepšenie. Ke, keď si pozriete ulicu Davida Feju cez deň a podvečer. Myslím, že pochopíte. Hej, hej, uh -huh. Je tam zanedbaná fontána, zanedbaná zeleň a ľudia z osad. A potom pani Leviová. Janka, pani Leviová je moja suseda a takisto spolupracujeme na bezpečnostnej bariére, na nelegálnych osadách. Pracovala predtým na miestnom úrade, takže má blízky styk aj ku ľuďom, ktorí, ktorí navštevujú miestny úrad. Pozná veľa ľudí, pozná mm. právomoci, kompetencie miestneho úradu. Šikovná kočka že to je žena vo vašom týme, ktorá sa vyzná. Áno. A. a ak by som sa vás mal opýtať teda na jedno jediné posolstvo v vašej kampane. Jedno jediné. Jedna veta. Čo by to bolo? Čo chcete urobiť? Chceme, Chceme zmeniť Juh k lepšiemu miestu na život našich Anka. obyvateľov žiúženov. No aby sa tu ľudia cítili bezpečne, aby tu boli v čistote a aby uh, veci ktoré sme dali aj do volebného programu, sme vedeli spolu s nimi naplniť. Ja vám ďakujem veľmi pekne. Tento podcast nahrávame v štúdiu nahraj si podcast.sk a ďakujem veľmi pekne pani Sukenikovej. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A pánovi Knapovi. Ďakujem pekne za pozvanie a príjemný deň.